Sme na parkovisku pred obecným úradom Žarnov a v týchto priestoroch budú aj nejaké tie drobné vianočné stánky a teraz vás prevedieme, kde bude vlastne registrácia a samotné šatne pre dámy, tak ako aj pre pánov. Po vstupe do obecného úradu len pokračujte rovno, máme tu krásnu sálu, ktorú sme pripravili pre vás, tak ako na výdaj stravy, ale aj pre zliekanie hore. Môžete vidieť pódium, tak tu budú šatne pre dámy, bude to uzavreté a páni sa budú môcť takisto prezliekať na to stanovenom mieste. V podstate registrácia sa bude nachádzať práve tu, na tomto dlhom stole, ako môžete vidieť, čiže po vstupe hneď po pravej ruke. No a máme to rozmiestnené už pripravené stoly na to, aby ste mohli kľudne napapať a vychutnať si to, čo sme vás pripravili ako občerstvenie. Takže ukázali sme vám ako trať, tak aj miesto konania. Nezostáva nič iné, iba vás naozaj srdečne pozvať a zajtra sa tu stretneme. Nezabúdajte, príďte na čas, aby sme sa stihli všetci registrovať. Príďte aj tí, ktorí už máte čísla, ktorí ste zaplatili a ste prezentovaní, aby sme vám mohli vydať štartovacie balíčky a to, na čo máte nárok, a potom sa spoločne postavíme na štart. Takže a ešte posledné prípravy prebiehajú u nás, tešíme sa na vás. Tak, ahojte, majte sa, čakáme vás.